Praveký les bol od nepamäti kolískou človeka. Jaskyne, v ktorých býval, obklopovali nekonečné pralesy. Boli synonymom európskeho kontinentu, pokrývali 90% jeho plochy. Človek bol ich súčasťou ako každý iný druh. Skromne ujedal z bohato prestretého stola prírody, zavše sa stával aj korisťou a potravou predátorov. Ako najvyspelejší druh sa pomaly začínal odpútavať od jej zákonov. Čoraz nenásytnejšie odkrajoval zo zdanlivo nekonečného bohatstva a prenasledoval druhy, ktoré mu uberali z obživy. Oheň sa stával jeho účinnou zbraňou premeny lesa na hospodársku pôdu. Obdobie pralesov trvalo od najstarších dôb do konca 10. storočia. Za ďalších 10 storočí zostalo zo zdecimovaných európskych lesov len 1% skutočných pralesov, ovládaných nie človekom, ale zákonmi prírody. Pôvodné lesné divočiny v Karpatoch patria v Európe medzi najcennejšie. Do Karpát sa vracia jar. Snehové polia striedajú koberce kvetov. Skôr ako ranný svit zaleje horskú lúku, priletia na obľúbené tokaniská tetrovy holniaky. Samčeky sem ženie túžba bojovať so sokmi a predvádzať sa družkám. Čím starší tanečník, tým vyfarbenejší šat. Oponu tohto jarného divadla zatiahne svetlo lúčov a predstavenie bude pokračovať na ďalšom úsvite. Aj rysy majú svoj mesiac lásky skoro na jar. Žijú samotársky. Iba teraz vyhľadávajú vzájomnú spoločnosť. Rys patrí medzi pôvodných obyvateľov karpatskej fauny a táto populácia je mimoriadne kvalitná. Západne od Slovenska ho už dávno vyhubili. V Čechách ulovili posledný kus v roku 1835. Jeho stavy klesali aj u nás. Našťastie je od roku 1994 celoročne chráneným druhom. Záujem o párenie prejavuje rysica nežným dotykom hlavy. Keď samec splní povinnosť zachovania rodu, vráti sa do svojho revíru a po 90 dňoch v lesnej tíšine Karpatského lesa privedie rysica na svet potomstvo. Vo vysokých polohách Karpát v kráľovstve smrekov ešte vládne zima. Nižšie v bučinách sa s pribúdajúcimi teplejšími dňami strácajú ľadové objatia okolo potokov. V rozmrzajúcich lesných pôdach sa prebúdzajú živé organizmy a zázračnou rýchlosťou vychádzajú na povrch. Pamätníkom ľadovej doby je kandík psí. Verným sprievodcom bučín je zubačka žliaskatá. Endemitom Karpát je soldanelka karpatská. Z
Spleť kryštáľovo čistých pramienkov a potôčikov sa zlieva do búrlivého toku. V členitom horskom teréne voda prekonáva mnohoraké prekážky a vytvára obdivuhodné scenérie. Vodu presítenú dostatkom vlahy využívajú rastliny aj v lese. Bledule jarná karpatská rozprestrela svoj biely koberec pod vyhorlatom. Ku skorým jarným hniezdičom tu patrí sova dlhochvostá. Je typickým druhom starších bučín pralesovitého charakteru. Jarným druhom v bučinách východných Karpát je Skopolia kranská. V Karpatoch je dominantnou drevinou buk a často vytvára čisté bukové porasty, bučiny. Takým je prales Havešová, ležiaci v Národnom parku Poloniny. Rastie na flišovom podloží s množstvom strží, ktoré ešte zdôrazňujú jej panenský ráz. Kým sa v lese uzavrie klenba korún a klesne intenzita slnečného svetla, musí bylinný porast všetko stihnúť. Typickým druhom karpatských potočných jelšín je perovník pštrosí. Vplyv bukového pralesa na druhovú rozmanitosť a početnosť je dobre viditeľný na prítomnosti vtáčích druhov. Ideálne hniezdne podmienky tu nachádza viac ako 40 druhov vtákov, čo je raz toľko ako v bukovom lese pestovanom človekom. Veľmi lukratívne sú najmä dutiny po ďatľoch. Od činnosti týchto tesárskych majstrov je závislý aj brhlík lesný. Prales na ploche 10 hektárov poskytuje vhodné hniezdne podmienky asi pre 80 vtáčích párov. Dolné poschodia obsadzujú prevažne spevavce. Po celý deň zháňajú potravu, aby nasítili hladné krky mláďat. Z vyššieho poschodia tento zhon sledujú mláďatá sovy dlhochvostej. Úplne hore pod samou klenbou korún bdie ich starostlivá mama. Práve sa chystá veľká udalosť v rodine brhlíkov. Mladé sovy si idú krky vykrútiť, aby im nič neušlo. Pre najstaršie mláďa sa naplnil čas v hniezdnej dutine a čaká ho prvý vážnejší životný výkon. Nie je to síce ešte ono, ale o 10 dní už bude žiť svojím životom. Mláďa sovy uralskej, akoby posmelené brhlíkom, začalo intenzívne trénovať. Len mama vie, čo zamýšľa. Pre jej mláďa tiež dozrel čas a musí von, aj keď je ešte veľmi zraniteľné. Zdá sa, že na zemi je mladá sova vystavená väčším nástrahám. Rodičia však odvedú mláďatá na bezpečnejšie miesto a rodinka splynie v karpatskom lese. Opúšťanie hniezd je pre mláďatá prirodzené a má presne vymedzený čas. Rodičia ich vylákajú von,
naučia životným potrebám a vyženú zo svojho teritória. Do členitej krajiny Bukovských vrchov, popredkávanej množstvom horských potokov, sa každoročne vracajú zo zimovísk v rovníkovej Afrike páry bocianov čiernych. Žijú skryto a nenápadne. Samica väčšinou bdie pri mláďatách a samec sa stará o nasýtenie rodiny. Nezabúdajú ani na seba a zahrňajú sa nežnosťami. Hniezdo bocianov patrí v lese k najväčším, preto je potrebná každodenná oprava. Prebiehajúca jar je chladná a extrémne bohatá na zrážky. Nachádzame veľa neúspešných hniezdení a uhynutých mláďat v dôsledku podchladenia a nedostatku potravy. Na ľútosť tu niet času. O jeden hladný krk menej, viac potravy pre ostatných. Každý druh v lese vie, kde môže nájsť tú najlepšiu dobrotu. Rozmanitosť prostredia zabezpečuje početnosť druhov a vytvorenie jemnej pavučiny vzťahov a väzieb tvoriacich stabilitu celého lesa. V Bukovských vrchoch sú okrem lesných biotopov bohato zastúpené aj rôznorodé nelesné spoločenstvá. Kosatec sibírsky je čoraz vzácnejší a v podobe na hostovických lúkach ojedinelý. Horské lúky nad hornou hranicou lesa sú unikátnou a zároveň charakteristickou formáciou východných Karpát nielen na území Slovenska, ale aj v Poľsku a na Ukrajine. Poloniny, ako ich nazývame, vznikli v dôsledku kosenia a pasením dobytka na horských hrebeňoch. V najvyšších polohách sa tiahne pásmo bukových javorín, ktoré na hornej hranici vytvárajú krovinový vzrast. V šere nízkych korún sa darí bohatým zárastom papradia. Bukovské vrchy tvoria botanickú hranicu medzi horskými systémami západných a východných Karpát. Prejavuje sa to prítomnosťou niektorých východokarpatských druhov ako klinček bradatý nakopený, mliečnik sojakov a fialka dácka. Vzácnym druhom je kručinôčka krídlatá. Z územia Národného parku Poloníny je známych viac ako 1000 druhov vyšších rastlín. V lese rastie hrachor hladký a endemit východných Karpát iskerník karpatský. Na rozhraní troch štátov, Slovenska, Poľska a Ukrajiny, v mohutnom hlboko zarytom údolí Stužickej rieky sa rozkladá Stužický prales. Vzácne ukážky pralesovitých spoločenstiev karpatských bučín a jedľobučín tu zaberajú 3 lesné vegetačné stupne. Členitý terén na rozlohe 760 hektárov je porastený nádhernými, mohutnými bukmi a javormi, zastúpený je brest a jaseň. Charakteristickou drevinou je tu jedľa, jej zastúpenie však spravidla nepresahuje 30%.
Pre lesné spoločenstvá sú charakteristické ďatle. Dokonalým tanečným elegánom na bukovom parkete je ďateľ čierny. Hlboké lesy Bukovských vrchov sú u nás najtypickejším domovom vlkov. Odľahlý kút lesnej samoty skrýva nové vlčie potomstvo. Len čo sa vlčatám otvoria oči a trocha podrastú, privádza ich mama medzi ostatných členov svorky. Vlčica ich v tomto období neopúšťa. Vlk prináša potravu aj pre ňu. Mláďatá prijímajú spočiatku len materinské mlieko. V 5. týždni aj čiastočne strávenú mäsitú potravu. Vlk je silná a bystrá šelma. V prírode prakticky nemá nepriateľa. Pred človekom má panický strach a zďaleka sa mu vyhýba. V polovici minulého storočia, keď sa častejšie ukazoval v Karpatoch, mu lovci vypovedali boj na život a na smrť. Pre väčšiu motiváciu sa vyplácala peňažná odmena 1000 korún. Bolo jedno, či išlo o takéto štenia, či chorého alebo uhynutého vlka. V zápätí sa paradoxne nariekalo na škody, ktoré na lesných kultúrach narobila premnožená jelenia zver. Rozumný hospodár dobre vie, že aj vlk má v prírode v primeranom počte svoje miesto. Jeho funkciu likvidátora chorých a slabých jedincov zatiaľ nenahradila žiadna poľovnícka koncepcia. Šelmy nezabíjajú z rozkoše, potrebujú prežiť, zachovať rod. Ich osudom je, že lovia druhy, ktoré si privlastnil človek. Byť v blízkosti tejto spoločnosti je zriedkavým zážitkom. Súčasne sa natíska myšlienka, je ich prítomnosť v našich horách iba otázkou času. Dobrodský prales je tvorený tzv. Karpatskou zmesou buka, jedle a smreka. Predovšetkým klíma určuje zloženie a všetky životné procesy lesného spoločenstva. Karpatské bučiny by nemohli existovať bez vysokej vlhkosti. Priemerné ročné zrážky, najmä vo forme dažďa a snehu, dosahujú 800 až 1000 mm na štvorcový meter. Pri výdatnom daždi zachytávajú časť vody koruny stromov a krovinový a bylinný porast. Táto vlaha sa nedostáva do pôdy, časť vstrebávajú listy, časť sa vyparuje späť do ovzdušia. Pre lesný ekosystém je dôležitá zásoba vody v pôde, pretože rastliny a stromy sú schopné prijímať ju len prostredníctvom koreňového systému. Les funguje ako špongia. Len pozvoľna uvoľňuje vlahu do atmosféry a do potokov.
Telá rastlín a živočíchov obsahujú viac ako 75% vody bohatej na živiny. Vlhké prostredie bukového lesa vyhovuje salamandre škvrnitej. S obľubou sa zdržuje v blízkosti prameňov. Salamandra je indikátorom kvality prostredia a dožíva sa až 25 rokov. Prírodný les je zárukou čistej vody a tá predpokladom pre život vydry riečnej. Vydra je tomuto prostrediu vynikajúco prispôsobená. Pri plávaní sa pohybuje ticho a nejako mimoriadne hladinu nevlní. Dĺžka jej revíru závisí od rybnatosti toku. Môže dosiahnuť niekoľko desiatok kilometrov. Veľké vzdialenosti prejde aj po suchu, keď mení povodie toku. Vydry nemajú presne vymedzený čas párenia. Niektorí prírodovedci uvádzajú, že to závisí od neresenia rýb v danom prostredí. Pri potokoch, alebo kde je aspoň trocha vlhko, žije aj jeden z najmenších vtákov karpatského lesa, oriešok hnedý. Váži necelých 10 gramov. To, čo mu chýba na veľkosti, mu bolo pridané na hlase, ktorý dosahuje až 90 decibelov. Vydra asi 9 týždňov po oplodnení vrhá mláďatá. Z teplého brvôšteka do studeného potoka ich niekedy musí vytiahnuť za golier kožúška. Treba sa však naučiť plávať, loviť, vyhýbať sa nástrahám okolo potoka. Vydra pohlavne dospieva až v 3. roku. Usporiadanie drevín rôzneho druhu a veku nie je náhodné. Je dôsledkom nepretržitého vývoja, sledujúceho jediný cieľ – dosiahnuť a udržať vrcholové štádium. V pralese neustále prebiehajú v rôzne dlhých cykloch 3 základné vývojové štádia – dorastanie, optimum a rozpad. V lese je skon práve taký dôležitý ako zrod. Pád jedného je podmienkou rastu druhého. Mŕtve telá z vývratov sú typické pre les, kde len sily prírody lámu stáročné kmene. Trvá 10 ročia, kým sa rozložia, vytvoria humus a tým živnú pôdu pre ďalšie generácie. Tak ako pomaly žili, tak pomaly sa stratia zo zemského povrchu. Drevo buka sa rozkladá 20 až 30 rokov, smreka ešte dlhšie. Na 1 hektári pralesa sa nahromadia počas jedného vývojového cyklu, trvajúceho niekoľko storočí, asi 3 až 4 tony mŕtvej organickej hmoty. V ekosystéme pralesa majú rozhodujúci význam drevokazné huby. Huby spolu s baktériami rozkladajú organické látky na jednoduché, ktoré sa opäť zapoja do obehu látok v prírode. Bez týchto očistných procesov by čoskoro prestal život na Zemi. Rastliny a dreviny
získavajú symbiózou s hubami väčšiu odolnosť pred suchom, mrazom, pôsobením toxínov a využívajú väčší objem pôdy. Jedinečnosťou Karpát je aj skutočnosť, že sú domovom väčšiny druhov dravých vtákov žijúcich v Európe. Medzi najbežnejšie patria myšiaky lesné. Práve sledujeme boj súrodencov o prežitie. Takéto správanie je známe najmä pri orloch. Staršie, silnejšie mláďa má vrodenú agresivitu voči slabšiemu. Snaží sa vytlačiť ho a obmedzuje ho pri krmení. Rodičia do tejto tragédie nezasahujú. Slabšie má ochranu len keď ich mama zohrieva. Toto kritické obdobie trvá len v počiatočnom štádiu hniezdenia. Väčšinou sa však končí smrťou slabšieho a väčšou životaschopnosťou silnejšieho. Oči lovcov neprehliadnú žiadnu príležitosť. Nasýtený žalúdok nenúti zabíjať zvieratá iba z rozkoše. Podľa klimatických a pôdnych podmienok rozlišujeme bučiny na vápnomilné, kvetnaté a kyslé. Medzi najkrajšie kvety vápnomilných bučín patrí čeľaď vstavačovitých, koralica lesná, prilbovka dlholistá, vstavačovec fuchsov, črievičník papučkový. Endemitom západných Karpát a vzácnym reliktným druhom je cyklámen fatranský. Dekoratívna je ľalia zlatohlavá. Najbohatšou triedou v celej živočíšnej ríši je hmyz. Spadnuté kmene sú jeho domovom. Keby cintorín obrovskej spráchnivenej masy zmizol, stratili by sa aj tieto tvory. Klemba stromov bráni znečisteniu a erózii pôdy, ktorá je spojnicou medzi živou a neživou prírodou. Zásobuje živinami rastliny, zdroj potravy živočíchov. Prospešnú činnosť na povrchu lesa robia diviaky. Dážďovky zasa kypria pôdu v hĺbke až 2 metrov a umožňujú prenikanie vlhkosti ku koreňom. V priebehu niekoľkých desiatok rokov prejde ich žalúdkami celá vrstva pôdy a skvalitní sa jej štruktúra. V rozpadajúcom sa dreve žije dážďovka svietivá. Slis, ktorý pri podráždení vylučuje, žiari v tme slabým modrozeleným svetlom. Táto zaujímavosť prírody je karpatského pôvodu, podobne ako slizniak karpatský. Každý deň v karpatskom lese je ustavičným bojom. Aby obratný lovec jastrab lesný prežil, musí vziať život slabšiemu. V tomto období loví viac. 4 mláďatá sú poriadnou záťažou a aj zriedkavosťou. Korisťou jastraba sú prevažne vtáky veľkosti sojky a cicavce až po zajaca. Krmenie prebieha 4-5 krát denne. Spočiatku loví iba samec, neskôr aj samica, najmä v blízkom okolí.
Po 5 týždňoch začínajú mláďatá jedno po druhom trénovať. Rodičia sa pre nich zdržujú minimálne. Majú čo robiť, aby nasýtili toľko hladných krkov. Po 10 týždňoch sú mláďatá natoľko samostatné, že opúšťajú rodičovské teritórium. Ďateľ bielochrbtý je sprievodným druhom našich bučín. Vyskytuje sa v lesoch s dostatkom odumretého a práchnivejúceho dreva, v ktorom si robí hniezdne dutiny a nájde dostatok potravy. Rodičia zbierajú potravu asi v okruhu 200 metrov od hniezda. V poslednej fáze lietajú veľmi intenzívne. Významným reliktným druhom našej i európskej kveteny je veľmi dekoratívny jazyčník sivý. V sopečnom pohorí Kremnických vrchov leží Badinský prales. Patrí k najznámejším a k najstarším jedľovo-bukovým pralesom u nás. Kým Dobrodský prales leží na granitickom podloží, v Badinskom prevláda andezit. Dochádza tu k pomalému ubúdaniu jedle a možno predpokladať, že dominantnou drevinou tu bude buk. V Karpatoch žije veľmi kvalitná populácia rysa. Táto najväčšia európska mačkovitá šelma vyhľadáva tiché, odľahlé horské lesy s členitým terénom. Žije samotársky a skryto. Neuveriteľne vyvinutý sluch a výborný zrak rysa upozorní na prítomnosť človeka. Preto aj pre lesníkov je stretnutie s ním vzácnosťou. Rysica vychováva mláďatá sama. Spočiatku sa od nich vzdialuje minimálne. Neskôr ich berie na lov. Je s nimi až do najbližšieho párenia, kým sa k nej nepripojí samec a neodoženie ich. Hravosť rysíčat je vlastne prípravou na život. Rýchlosť, obratnosť, údery labkami a ostré zuby, to všetko budú onedlho potrebovať naostro, aby prežili v horách Karpát. Počet rysov sa u nás odhaduje na 350 jedincov. Les pôsobí na prvý pohľad ako oáza pokoja a rešpektovania vzájomných vzťahov všetkých jeho obyvateľov. Pravdou však je skutočnosť, že je to miesto neúprosných bojov.
kde slabší podľahne silnejšiemu a kde vlastne zabíjanie je tou najbežnejšou súčasťou života. Trpezlivosť pomáha prežiť aj orlovi krikľavému. Orol krikľavý prilieta do Karpát z Južnej Afriky, aby tu vychoval spravidla jedno mláďa. Len čo mláďa dorastie, odlieta s rodičmi na ďalekú cestu. Orly krikľavé sú najpočetnejšími orlami v Karpatoch, najmä v ich východnej časti. Čas beží ako voda v bystrini. Z malého vlčaťa vyrástol za pár mesiacov rúčí vlk, na nerozoznanie od vlaňajších mláďat. V najteplejších letných dňoch sa v bukovom pralese začínajú objavovať krásavci z ríše hmyzu. 3 roky sa v tme odumierajúcich bukov vyvíjali ich larvy, aby napokon vyšli na svetlo v takejto paráde. Nie je im už súdený dlhý život. Slabou útechou zostáva obdobie párenia a založenie novej generácie. Svojej očarujúcej a dokonalej premeny sa dočkali aj motýle. Zakvitnuté lesné čistiny zaliate slnkom a kalichy kvetov plné sladkého nektáru, to sú lákadlá pre vidlochvosty, babôčky, jasone červenooké a početný ďalší hmyz. Rafinovanou stratégiou tohto lovca je trpezlivé čakanie na obeť uviaznutú v pasci jemných vlákien. Majú hrúbku 1/1000 milimetra a sú vraj pevnejšie ako rovnako hrubé oceľové vlákno. Lovec korisť blesku rýchle spacifikuje a nedá jej nejakú šancu. Môže sa začať hodovanie. Kráčame stále vyššie a premietajú sa nám obrazy kypiaceho života v jedľovo-bukovom karpatskom lese. Vtáčí spev je čoraz slabší, ocitáme sa v tajúplnom šere smrekového lesa. Kráľovstvo smrečín, tzv. 7. vegetačný stupeň, leží v nadmorskej výške 1100 až 1500 metrov. Chudobnejšia bylinná vegetácia, chlad, hmla. Málo kedy nás tu neprekvapí dážď. Zásoby vody sa vytvárajú najmä vo vyšších horských polohách. V priebehu roka tu spadne 1000 až 1500 mm vody. Les nielen reguluje množstvo vody v potokoch a riečkach, ale mení aj jej chemické zloženie. Pri intenzívnych zrážkach si povrchový odtok hľadá nové cesty. Horské smrečiny sú menšou ukážkou tajgy. Nejedna rastlina a živočích sú severského pôvodu. Napríklad drozd kolohrivý, krivonos, orešnica, ďateľ trojprstý. Nad hornou hranicou lesa je už oveľa menej hniezdiacich druhov. Po takýchto sústach rastú mláďatá drozda kolohrivého veľmi rýchlo.
2 týždne po vyliahnutí by sme ich v hniezde márne hľadali. Vysoko v horách sa vplyvom nižších teplôt vyparuje menej vlahy. Voda sa akumuluje na rozsiahlom povrchu drevín a vytvára bohaté zásoby v podzemných trezoroch. Povrchový odtok vo forme prameňov je pomalý a prísun živín do vegetácie stály. Les ponechaný sám sebe môže žiť večne. Paradoxne jeho život závisí od sklonu starých stromov. Nesmú však zomrieť skôr, ako plne dozrieť. Vďaka nim tu prežíva pamätník ľadových dôb, ďateľ trojprstý. K najšikovnejším lovcom patrí krahulec. Dokáže uloviť korisť s väčšou hmotnosťou, akú má sám. Až 90% potravy tvorí drobné vtáctvo. Síkorky, pinky a drozdy musia byť v dobrej kondícii, aby unikli jeho pozornosti. Smreky chránia posvetné šero lesa. Svetlo lúčov sem preniká ako do útrob studeného ticha chrámu Matky prírody. Vysoká vlhkosť a čistý vzduch prospievajú lišajníkom. Prítomnosť týchto bioindikátorov je zdravotnou kartou lesa. Ich úbytok vážnym varovaním. Nápadné fúzy prepletenými trsmi obaľujú vetvy a kmene smrekov. Lišajníky sú najpodivuhodnejšou skupinou rastlinnej ríše, pretože ich telo vzniká vždy spojením najmenej 2 samostatných zložiek. Jednou z nich je huba, druhou zelená riasa alebo sinica. Veľmi efektne pôsobia dutohlávky s nápadnými ohnivo-červenými plodničkami. K najstarším suchozemským rastlinám patria machorasty. V horských smrečinách miestami pokrývajú až 90% lesnej pôdy. Keďže vodu prijímajú celým povrchom tela, majú rozhodujúci význam pre vodný režim lesa. Semená známe ako limbové oriešky sú obľúbenou potravou orešnice perlovanej. Orešnice si na horšie časy robia zásoby. Aj keď si ich dobre pamätajú, predsa len niektoré zostanú zabudnuté a vyrastú z nich krásne limby. Načať komórku hojnosti vôbec nie je jednoduché. Veverica s tým má svoje skúsenosti a rada si počká na prácu majstra. Borovica limbová je vtrúsená do smrekového lesa na jeho hornej hranici. Pre vegetáciu Karpát sú takéto porasty veľmi vzácne a na Slovensku sa prirodzene nachádzajú iba v západných, vysokých a belianských Tatrách. V
V Tatrách sa limba dožíva 400 rokov. V závere Kôprovej doliny vo výške okolo 1550 metrov leží prales Nevcerka. Kým smrek a jarabina tu rastie v súvislejších skupinách, limba je primiešaná jednotlivo. Červené plody objímavky obyčajnej sú predzvesťou konca leta. Vysoko v horách, často už začiatkom septembra, kúzelná palička mrazu zmení farbu papradí. Smrekový prales sa ako velebný chrám zahaľuje do oparu hmly. Končí sa čas kvetov, lásky a bezstarostného dospievania. Les stíchol, chlad začína prevažovať nad teplom, noc nad dňom. V priezračnom vzduchu prečistenom hmlou sa pod klenovským vetrom rozžiaril nádherný jesenný deň. Prvý sneh v Dobrodskom pralese viac zvýrazní paletu teplých farebných tónov jesene. Na území Slovenska sa zachovalo okolo 70 pralesovitých fragmentov na výmere viac ako 14 000 hektárov. Je to iba 1% z celkovej plochy lesov na našom území. Môžeme ich však označiť za jedny z najvzácnejších klenotov v Európe. Nachádzajú sa od 1. vegetačného stupňa na nížinách po 7. stupeň v horách Karpát. Vo Veporských vrchoch a v celých Karpatoch sa začína ozývať hlas kráľa karpatského lesa Jelenia. Už koncom leta v ňom ožíva túžba po založení nového života. Na miestach lásky, rujoviskách, je viac kalužísk, do ktorých sa ide jeleň ovlažiť a schladiť roztúžené telo. Kalužiská sú pre zver dôležité, zbavujú ich parazitov. Jeleň čoraz častejšie vyhľadáva spoločnosť laní a nevzdialuje sa od nich. Chráni si svoje stádo, oko z nich nespustí. Sliedi po družkách a hlási svoju nadradenosť. Vodcom stáda sa stáva najsilnejší jeleň. Za menšiu ostražitosť v tomto období často platí životom. Je čas ruje, čas jelenej lásky, slávnosť hôr a lesov Karpát. Z temnej zelene smrekov vystupujú živé farby javorov, smrekovcov a jarabín. Dary jesennej prírody sú pre vtáky ľahko prístupnou potravou. Krajina v západných a východných Karpatoch osirela. Sťahovavé vtáky odleteli ďaleko na juh, zmlkol aj hlas kráľa Karpát. Bujná vegetácia odumiera, v pôde však vytvorí a uloží živiny pre ďalší život.
sa v Stužickom pralese pripravujú na zimu. Prileteli už prví hostia zo severu, pinky severské. Koruny stromov zredli, aby ešte viac vynikli farby jesennej prírody. Medveď má v tomto období optimálnu hmotnosť. Ak je dlhá a tuhá zima, tukové zásoby a spomalené životné pochody mu pomôžu prežiť v ľahkom spánku 3 až 4 mesiace. Skôr než zaľahne, musí svoje tráviace orgány prečistiť rôznymi horkastými bylinami. Do vopred pripraveného brlohu na odľahlom a chránenom mieste sa medveď natrvalo odoberie, keď mu sneh pokrie obživu. Teplota hlboko klesá a po celý deň zostáva pod bodom mrazu. Zdá sa, že puls života sa zastavil. Všade vládne ticho, jemný prachový sneh stlmí každý zvuk. Vtáky nemajú dôvod na spev. Tí, čo tu zostali, sa musia uskromniť a byť vďační za každé, aj najskromnejšie sústo. Hovorí sa, že vlka živia nohy. Je vytrvalý. Za noc prejde pri love aj 40 kilometrov. Vysoký sneh obmedzuje aj jeho. Musí šetriť energiu. Striehne pri čriede jelenej zvery a uprednostní zoslabnutú a uhynutú zver. Končí sa naše putovanie po Karpatoch. Zachytili sme iba zlomok vzácností karpatských pralesov, ktoré si zachovali podobu niekdajších katedrál prírody. Človek už zanechal nesmelú stopu na inej planéte. Na našej jedinečnej zemi však spôsobil hlboké jazvy. Hodnoty si často uvedomíme až vtedy, keď ich natrvalo stratíme.